Toto je Erika Tarkuličová, ahoj. Ahoj Saskia. Ako sa dnes cítiš? Celkom dobre, ďakujem. Ako pred súťažou? Si usmiatá, takže predpokladám, že optimistická. Ako dlho si sa pripravovala na súťaž? Tak prípravu smerujem predovšetkým na majstrovstvá Slovenska žien. Takže od toho februára dá sa povedať, že tak. A ako ti to išlo? Celkom dobre. Mám taký pocit, že to veľmi rýchlo zbehlo. Ale dobre. Povedz divákom, ako vyzerá tá tvoja príprava? Ako vyzerajú tvoje tréningy, keď sa pripravuješ? V čom je rozdiel medzi off-season a prípravou na súťaž? Tak čo sa týka tréningov, tak vlastne pridávam tréning navyše. To znamená, že v off-season si dávam pauzu po takých 2-3 dňoch. Teraz trénujem systémom 6+1. Pridávam aj kardio. Podľa pocitu väčšinou nejak to s tým nepreháňam, ale pridávam aj kardio. A asi tak. Aké sú tvoje očakávania dnes? Tak dúfam, že to dopadne čo najlepšie. Ja som urobila, čo sa dalo a uvidíme. Bude to asi trošku také iné ako väčšina súťaží, keďže tá naša kategória bude open, takže budú tam aj vyššie dievčatá a nižšie dievčatá v jednej kategórii. Tak uvidíme. A ako sa ti pozdáva ten formát open kategória? Máš nejaký väčší strach z tých vyšších pretekárok alebo z toho vyššieho počtu pretekárok? Alebo ani nie je ti to jedno? Tak v podstate skôr som asi tak zvedavá, ako to bude vyzerať. Aj na tých fotkách to teda uvidím, že keď sa postaví nižšia pretekárka, tým, že mám taký pocit, že ja možno budem aj najnižšia zo všetkých, že ako to bude vyzerať pri tých vyšších dievčatách, ale tak je to súťaž. Jasné. Erika, držím ti palce aj dnes, aj o 2 týždne na ženách, aby sa ti podarilo nominovať na Európu. A ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ahoj. A ja ďakujem. Ahoj. Ahojte. A ty nemáš na krku len 2 medaile, ale ty máš na krku 3 medaile. Pretože si čo? Absolutná víťazka. A nečakala si to určite? No, nečakala som. Aký je to pocit? Tak super, taká som ešte neúplne spamätaná z toho, ale teším sa veľmi. Ako si spokojná s cenami? No, tak s cenami som spokojná až nadmieru, naozaj partneri súťaže boli štedrí. A touto cestou im chcem poďakovať ešte raz. Už si jedla? Zatiaľ nie. A čo budeš jesť? Neviem. Uvidím. Neplánujem nejaký veľký cheat. Za chvíľku máš ďalšie preteky. O 2 týždňa, áno. OK, Erika, gratulujeme veľmi, veľmi, veľmi za celý Islabs tým. Prajeme ti veľa šťastia v najbližších súťažiach. Čau. Ďakujem pekne a ďakujem aj ja za túto skvelú súťaž. Ahojte.